Prvým významnejším podujatím druhej polovice roku 2015 bola výstava obrazov Barbory Okasovej nazvaná Umenie milovať. V Mestskom múzeu a galérii v objekte Fajansy ju 3. júla otvorila slávnostná vernisáž. Prostredníctvom výstavy sa autorka poprvýkrát prezentovala v Holíči, kde prežila časť svojho života. Expozícia ponúkla takmer 30 obrazov, vytvorených metódou drippingu. Netradičné obrazy mohla verejnosť obdivovať počas celého leta až do 9. septembra. Rok 2015 sa niesol v znamení 200. výročia narodenia významnej osobnosti slovenských dejín Ľudovíta Štúra. Pri tejto príležitosti pripravil Inštitút vzdelávania Matice Slovenskej v spolupráci s Mestskou knižnicou v Holíči 10. júla spomienkové podujatie. Význam i odkaz Ľudovíta Štúra, ktorý uzákonil spisovnú slovenčinu, pripomenuli v príhovoroch organizátori i niektorí z hostí. Dielo a osobnosti štúrovskej generácie priblížila výstava nazvaná Jar slovenského národa. V minulom roku si Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých v Holíči pripomenula 40. výročie svojho založenia. Pri tejto príležitosti sa v priestoroch klubu seniorov uskutočnilo 16. júla slávnostné podujatie. V rámci programu sa uskutočnilo aj ocenenie zaslúžilých členov. Za dlhoročné členstvo a aktívnu činnosť jubilujúca organizácia ocenila 16 jednotlivcov. Z rúk predstaviteľov mesta si prevzali ocenenia v podobe vecných darov i členovia výboru. Začiatkom letných mesiacov začala rekonštrukcia poškodeného múra juhovýchodného bastiónu Holíckeho zámku. Samospráve sa podarilo získať z Európskeho hospodárskeho priestoru a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky finančné prostriedky vo výške takmer 603 tisíc eur. Okrem rekonštrukcie bastiónového opevnenia je realizovaná aj exteriérová výstavná expozícia, ktorá bude prístupná širokej verejnosti ako vonkajšia stála expozícia. Bastiónové opevnenie bude vysadené zeleňou a trávnatým porastom. V sobotu 29. augusta sa areál TJ Iskra Holíč stal dejiskom už druhého ročníka pohárovej súťaže dobrovoľných hasičských zborov. Spolu s domácim organizátorským tímom súperilo ďalších 14 hasičských družstiev z miest a obcí okresu Skalica. Výťazom v kategórii mužov a držiteľom pohára primátora mesta Holíč sa stal celok DHZ Populinské Močidlany. Holíčania sa tentoraz museli uspokojiť celkovou 9. priečkou. V kategórii žien sa víťazkami stali členky dobrovoľného hasičského zboru Kbely. Dobrovoľný hasičský zbor Holíč si ako ďalší významný dátum roku 2015 zapísal aj 3. september. Na slávnostnom podujatí na námestí Mieru si z rúk ministra vnútra Roberta Kaliňáka prevzali kľúče od moderného zásahového vozidla Iveco Daily i tzv. Vozík prvej pomoci, vybavený protipovodňovou technikou. Nová technika zvýši akcieschopnosť holíckych hasičských dobrovoľníkov a pomôže lepšie zvládať technické zásahy, na ktorých sa čoraz častejšie aktívne zúčastňujú s profesionálnymi hasičmi a záchranármi. Od 17. do 19. septembra sa v priestoroch Mestského múzea a galérie uskutočnila výstava bonsajov. Pripravili ju členovia Holíckeho bonsaj klubu Juniperus. Zdeněk Svoboda, Ivan Polák, Milan Opálek a Jan Horný predstavili verejnosti to najlepšie zo svojej najväčšej záľuby. Návštevníci mohli nielen obdivovať takmer 50 exponátov, ale od členov vystavujúceho klubu sa dozvedeli, ako bonsaj vzniká, ako sa on starať a čo všetko vyžaduje samotné tvarovanie bonsajov. 10. októbra sa uskutočnil tradičný výlov zámockého rybníka. Aj napriek absencii sprievodného programu si vyvrcholenie rybárskej sezóny nenechali ujsť desiatky návštevníkov. Z brehov mohli sledovať atraktívny výlov, ktorý ponúkol zaujímavú prehliadku práce členov miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Výsledkom bol takmer 6 tón vylovených rýb rôznych druhov.
60. výročie svojho založenia si v minulom roku pripomenul športovo-strelecký klub Holíč. Jeho členovia pri tejto príležitosti pripravili 10. októbra slávnostné podujatie. V úvodnom programe sa bilancovalo, spomínalo na začiatky i bohatú históriu klubu. Tým, ktorý sa o jeho rozvoj, šírenie dobrého mena či výchovu streleckých talentov najviac zaslúžili, boli udelené ocenenia. Čestným členstvom klubu boli poctení Milan Pakan, Milan Chrenka a Milan Vrubež. Čestným predsedom klubu sa stal Ján Kubík starší. Titul Čestný člen klubu dostal za aktívnu podporu holíčskeho strelectva primátor Zdenko Čambal. Na krátku návštevu Holíča zavítal 16. októbra minister práce, sociálnych vecí a rodiny Jan Richter. Hostia sprevádzaného zamestnancami rezortu a poslankyňou Vierou Kučerovou prijal vo svojej pracovni primátor Zdenko Čambal a prednostka mestského úradu Jana Jurkovičová. Po stretnutí na mestskom úrade minister so svojimi hostiteľmi zavítal do senior domu Terézia, kde sa zúčastnil na slavnostnom podujatí pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Sprevádzaný riaditeľkou senior domu Martou Tomčíkovou si hostia prezreli interiéry a prilhali priestory zariadenia, od ktorého otvorenia uplynuli práve 3 roky. Pod názvom Holíč – príbeh nášho mesta vydalo mesto Holíč reprezentačnú publikáciu. Zostavil ju historik Rudolf Irša. Autorsky sa na jej tvorbe podielali Radoslav Ragač, Jan Lukačka, Marek Važeka, Ivana Fialová a Veronika Chňupková. Kniha zachytáva dejiny Holíča od čias najstarších nálezov až po novovek a na opis historických udalostí od stredoveku až do roku 1945. Na oktobrovom vyhlásení súťaže kniha Záhoria 2014 získala 3. miesto. Stala sa tiež najkrajšou knihou a propagačným materiálom Slovenska za rok 2014. Výstupy na desiatku končiarov hôr zvučných mien, aj keď nie vždy celkom úspešné, podnikol doteraz známy horolezec Holíčan Vlado Štrba. O svoje zážitky z expedícií sa podelil s účastníkmi podujatia, ktoré sa uskutočnilo 22. októbra v priestoroch Holíčskej besedy. V rámci prezentácie spojenej s komentovaným premietaním oboznámil aj so svojím zámerom uskutočniť spolu so Zoltánom Pálom výstup na najvyšší vrch sveta Mount Everest. Expedícia by mala začať koncom februára tohto roku a bude trvať vyše 3 mesiace. 23. októbra sa na Holíčsky zámok opäť vrátili duchovia a strašidlá. Mesto Holíč v spolupráci s Centrom voľného času už po 6. raz pozvali milovníkov tajúplných bytostí, duchov a rôznych príšer na strašidelnú noc na zámku. Už do poludňa zaplnilo zámocké priestory takmer 600 detí z materskej školy a prvého stupňa základných škôl. Na 6 stanoviskách preukázali svoju odvahu a šikovnosť pri plnení zaujímavých strašidelných úloh. Vo večerných hodinách viac ako 1200 návštevníkov absolvovalo tradičnú strašidelnú prechádzku zámkom. Stali sa svedkami stredovekého mučenia, hrôzostrašného stretnutia so zombíkmi i strašidelnými hračkami. V ďalšej miestnosti ich privítala rodina Edemsovcov a nevšedný zážitok ponúkla aj ďalšia zo zámockých komnát, ktorá sa premenila na tzv. Hospodu u mnícha. V priestoroch Mestského múzea a galérie sa 6. novembra zišli milovníci umenia na vernisáži výstavy nazvanej Jubilejné rendezvous. Bola spoločnou expozíciou členiek Holíčskeho klubu výtvarníkov Genesis, dožívajúcich sa životných jubileí. Až do 30. novembra prezentovala výtvarné práce vedúca klubu Katarína Vyskočilová, keramickú tvorbu predstavila Hana Potančoková. V sobotu 14. novembra sa už po 25. raz otvorili brány Martinského jarmoku. Na námestí Mieru a v prilahlých uliciach si svoje stánky rozložilo vyše 300 trhovníkov zo Slovenska, Českej republiky, Poľska i Maďarska. K dobrej nálade prišli zahrať záhoráckí heligonkári, k spestreniu ponuky i atmosféry jarmoku prispeli tiež ľudoví remeselníci
a už tradične aj čerstvé pečené klobásy od partnerov zo srbských Ložian. Dávne tradície, pesničky, kroje i ľudové jedlá oživili členovia folklórneho súboru Valša. Spolu s nimi prišli návštevníkom ponúknuť za náruč ľudových piesní i miestne jedlá z receptov starých materí, obecný kultúrny spolok Slza z Borského Mikuláša a folklórny súbor Závodzan. Súčasťou jarmočného podujatia bol opäť slávnostný hodový obed. S predstaviteľmi mesta a poslancami mestského zastupiteľstva sa na ňom zúčastnili zástupcovia Holíckej rímskokatolíckej farnosti i predseda miestneho spoločenstva Hložany Jan Bohuš. V obradnej sieni mestského úradu v Holíči sa 1. decembra konalo vyhlásenie výsledkov okresného kola výtvarnej súťaže nazvanej Ochranárik očami detí. Vyhlásilo ju ministerstvo vnútra. Organizátorom súťažného kola v našom okrese bol okresný úrad Skalica. Na slávnostnom odovzdávaní ocenení si vecné ceny a diplomy prevzali autori najlepších prác v kategórii materských, základných a špeciálnych základných škôl a detských domovov. 9. decembra sa zišlo mestské zastupiteľstvo na poslednom minuloročnom rokovaní. Poslanci okrem iného jednomyselne schválili programový rozpočet mesta Holíč, vrátane programov a podprogramov na rok 2016. Tohtoročný rozpočet je zostavený ako vyrovnaný. Príjmová aj výdavková časť je vo výške 9 801 572 eur. Na základe uznesení poslancov prichádza od januára tohto roku k zvýšeniu niektorých sadzieb daní a poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad, za tzv. Parkovacie miesto, ako aj pri daní za psa. Slávnostným príhovorom primátora mesta sa 18. decembra začali holícke vianočné dni na námestí Mieru. Centrum Holíča počas predvianočného týždňa rozozneli hudbou, spevom a tancom žiaci základných a stredných škôl, centra voľného času i základnej umeleckej školy. Svojimi pesničkami prispeli k predsviatočnej nálade aj ženský spevácky zbor Luna, mužský spevácky zbor Echo i folklórny súbor Valša. Vo vianočnej tržnici predajcovia ponúkli drobný vianočný tovar, voňavé občerstvenie a horúce nápoje, vrátane primátorského punču. Súčasťou programu bola vianočná zabíjačka s ponukou hotových výrobkov, zamrazenej ovarovej polievky a ďalších zabíjačkových špecialít. Vyvrcholením holíckych vianočných dní boli oslavy príchodu nového roka. Z dôvodu prebiehajúcej rekonštrukcie objektu tabačiarne i časti zámockých valov sa tento raz uskutočnili na námestí Mieru a rovnako netradične v 1. januárový deň v podvečer. Podujatie obohatila zábava s maskotom Olafom a ponovom organizátori ponúkli tiež novoročnú kapusnicu. Oficiálny program po príhovore primátora vyvrcholil hudobným ohňostrojom.